nebyla. Na poslednom stretnutí maturitnom sme obedovali v takej reštaurácii prešovskej a nám nosili to jedlo slávnostné a servírka, čo nám ho podávala, tak mala veľmi, veľmi pekná, bola ešte krajšie prsia, mala naozaj krásne prsia, že tak sklonila. Tak čo nám penzistom viac bolo treba, tak sme začali rozprávať asi piaty na tému, že aké prsia sa nám páčia, každý vyslovil svoj názor, jednému sa páčili také, druhému také, len spolužiak Laci sedel, tak sa tak usmieval a sme sa spýtali, Laci, ty máš aké prsia najradšej? V tomto veku mám povedať pravdu, najradšej mám kuracie prsia s broskyňou, príloha ryža. Som tušila, že to...